Ja by som medzi nás chcel pozvať pána Igora Svitoka zo slovenskej agentúry rekordov. A teda, po krátkom, pár sekundovom napätí nebudem to naťahovať. Pán Svitok, ako to vyzerá? Má zvolen nový rekord? Ja to tiež napnem, povedám tri čísla, 178, 61, 117, ktoré berete? 178. Áno, súčet 117 a 61 je 178, podarilo sa vám o toľko vylepšiť rekord z Kováčovej, takže dovolte, aby som vyhlásil za rekord platný a platnosť rekordov potvrdil certifikátom, takže bude teda získava dneska ten certifikát aj mesto Zvolen, lebo sa podielalo, vážim si veľmi prístup pani primátorky, ktorá vlastne prišla doslova so športovým duchom, odohrala ten prvý zápas, takže tá radosť som si všimol, bola veľká, myslím, že ste podporili veľmi peknú akciu, takže dovolte ešte raz, odozdávam certifikát, ja odozdávam mikrofón. Takže máme rekord, Zvolenčania, spolu sme to dokázali, ja vám ďakujem všetkým veľmi pekne. A ešte by som rád ešte raz odozdal slovo našej pani primátorke, krátko teda po obdržaní rekordu. Takže je to právoplatné. Tento certifikát je len ale náš, Zvolenčania. Ďakujem vám veľmi pekne všetkým, že ste sa zapojili do tejto krásnej akcie. No a už teda odozdávam slovo pani primátorke. Ja by som sa chcela v prvom rade poďakovať Marcelke, celému občianskému združeniu Prístav nádeje za organizáciu tohto podujatia, za to, že vôbec prišli s takou myšlenkou, ja si veľmi vážim každej aktivity, ktorú urobí akékoľvek združenie, akýkoľvek človek na území mesta, lebo je to v prospech Zvolenčanov, v prospech dobrej nálady. A myslím si, že dnes sa tu zabavilo naozaj veľmi veľa ľudí. Všetci sme si to užili a ešte to, že máme rekord, tak o to je taký väčší bónus. Ale základ je to, že sem ľudia prišli. Musím poďakovať aj členom našich klubov dôchodcov, ktorí to tu rozbalili na začiatku. Keby sme ich tu na začiatku nemali, tak každý z nedôverou pozerá, že či náhodou sa hrá. Ale ku podivu teda naozaj oni sa zapojili a všetci, ktorí prišli, sa pridali a bolo to skvelé podujatie. A ja chcem sa vám veľmi, veľmi pekne poďakovať za vôbec toto myšlienku. Ďakujem vám veľmi pekne, pani primátorka. Ja ďakujem, že sme mohli do Zvolena priniesť túto hru. Ďakujem naozaj každému jednému z vás, ktorí ste sa zapojili, či do stolnej hry alebo živej. Videla som, že naozaj ste hrali s nasadením a aj vďaka vám sa podarilo občianskému združeniu Prístav nádeje a mestu Zvolen získať slovenský rekord. Takže zatlieskajme si spoločne. Ďakujem. Takže ďakujem ešte raz aj dámam, že sa aj zapojili. Pani primátorka hrala dokonca aj túto hru. Aj vyhralo jej družstvo. Takže ešte raz ďakujeme.